Ako to teda bolo? Otvoril sa ten druhý západný front práve tým D-Day vylodením? Ten termín po otvorení druhého frontu samozrejme je spojený s vylodením Normandii. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History vo všetkých podcastových aplikáciách. Vítajte pri podcaste Na nervy, ktorý vznikol v spolupráci s televíziou JOJ. Od roku 2012 je práve téma osamelosti témou číslo 1 v Ipečku. Je to vlastne rok, kedy vôbec vzniklo toto občianské združenie. No a prečo sa vôbec cítime osamelí, keď len v prvom pol roku tohto roka zaznamenali IPčkovci až 15 tisíc kontaktov? Žiaľ. Marek, ahoj. Ahoj. Ako riaditeľa Ipečka ťa tu opäť vítam a zároveň psychologa. Našou dnešnou hoskou je pani Maria Týňová. Pekný deň aj vám. Pekný deň, teším sa, že som tu, ďakujem. Vy ste klinická psychologička, alebo môžeme si aj týkať, ahoj, ahoj, aby to bolo také priaznivejšie, ale zároveň nie si zapísaná v ználcoch, ale zároveň si študovala vo Veľkej Británii, tak preto, aby nenastal nejaký komunikačný šum, že by si ťa niekto chcel vyhľadávať, tak len upozorníme na túto skutočnosť. Tak ja by som podotkla k tomu, že že mám uznaný vzdelanie ako psychológ, len už ďalej som potom nešla v tom procese uznávania e, ďalších špecializácií, ale v Británii som vyštudovala ako doktorát klinickej psychológie. Určite si veľmi erudovaná, preto aj hneď prvá otázka na teba. Ako vôbec ovplyvňuje táto osamelosť naše duševné zdravie vo všeobecnosti? Asi má zmysel začať s tým, že čo rozumieme pod pojmom osamelosť a Osamelosť, myslím, o ktorej chceme dneska tu rozprávať, je vlastne emóciou, emóciou, pocitom, ktorý cítime. A tak ako aj iné pocity ovplyvňujú naše mentálne zdravie, tak osamelosti tiež ovplyvňuje naše mentálne zdravie. Ako iné pocity nás upozorňujú na to, čo sa nám deje, ehm, ako pocit napríklad úzkosti alebo strachu nás upozorňuje na to, že, že asi je okolo nás nebezpečie, tak pocit osamelosti nás upozorňuje na to, že sme nejako stratili napojenie a my sme od prírody tvory, ktoré potrebujú byť napojené na svoje okolie a keď strácame toto napojenie, tak nás na to upozorňuje práve pocit osamelosti. Marek, môžeme špecifikovať, aké sú presne tie bežné príčiny, prečo sa človek cíti osamelý, nie sám, lebo niekedy byť sám, mať tzv. mýtam je v poriadku, ale niekedy to už za, v podstate zachádzal do úzkosti. Práve to sám, byť sám, je často rozhodnutie, že, že chcem byť sám a je to úplne v poriadku. A, a tie príčiny osamelosti, tak keď sa pozrieme do toho, že čo si o osamelosti myslí psychológia, tak, tak najčastejšie, ako keby tými príčinami, tak je to prvé hneď, je, že môžeme prežívať smútok nad nejakou stratou, že, že si uvedomujeme, že niečo nám chýba, niekto nám chýba a máme pocit, že nemáme s kým hovoriť o tom, čo máme potrebu odkomunikovať, čo máme potrebu niekomu inému zdeliť. Čiže takéto chýbanie prináša do sebou ako odpoveď ten pocit osamelosti. Potom môžu to byť rozličné také zlomové, negatívne zážitky alebo udalosti v živote, napríklad strata, strata nejakej práce alebo, alebo niečo, čo sa udie, čo nečakáme a ten výsledok v nás je, že, že toto som nečakal a teraz by som to rád s niekým zdieľal, ale vlastne nemám s kým. Tá osamelosť je fenomenom dnešnej doby, alebo sa ľudia cítili veľmi osamelí aj v minulosti naši pradedkovi a prababičky, keď išli venčiť kozy, ovce a podobne na pašu, tak oni ako vnímali celý tento problém? Ja si myslím, že naozaj treba veľmi dobre rozlišiť to, že človek sa môže cítiť osamelý aj uprostred davu ľudí a tá, ten pocit závisí viac od toho, od toho, schopnosti alebo pocitu sa napojiť na to okolie. No a preto verím tomu, že pocit osamelosti prežívali ľudia odjak živa. Myslím si, že nielen ľudia, aj zvieratá vedia prežívať pocit osamelosti a um, Myslím si, že tá schopnosť napojiť sa a to trénovanie na napájanie sa na iných ľudí je teraz v nejakom inom štádiu, ako to bolo v tej minulosti. Takže preto asi môžeme mať pocit, že teraz ľudia sú osamelejší ako inokedy, ale napríklad okrem takých dôvodov, ako spomínal Marek, že niekto nám zomrie, alebo tak vlastne aj akýkoľvek zážitok, ktorý máme, je nám osobný a ne, nemáme schopnosť sa o ním podeliť s inými, čo také zážitky sú vnútorné, ale niektoré aj katastrofické, tak tie tiež môžu spôsobiť tento pocit osamelosti. Spomínalo sa tu napríklad úmrtie určitého člena rodiny. Tá osamelosť vzniká len ako dôsledok alebo je to následok niečoho, Marek? Je to, je to tá odpoveď uh, našich hodnot, našich túžob. Uh, lebo totiž to, človek uh, sa neskladá len z tela a z nejakých uh, fyziologického fyzického tela a z nejakých buniek. Ale uh, to, čo nás delí od tých bežných, uh, musím to povedať ešte raz, že to, čo nás delí od tých ostatných živočichov, je to, že my máme ešte aj dušu a ešte nejaké, nejaké duševno, nejaké, nejaké psyché, niečo, čo nás presahuje, niečo, čo, čo, čo je pre nás o, taká tá oblasť, ktorú poznávame a na ktorú narážame práve vo chvíľach a v momentoch, kedy nám niečo ako keby začne chýbať alebo niečo funguje inak, ako to naše telo potrebuje. Napríklad, keď sme príliš unavení, tak to naše telo nám to dáva nejakým spôsobom najavo alebo sa cítime niekde pod nejakým tlakom, pod nejakým stresom a podobne. O, ešte k tej osamelosti sa, sa mi zdá, že je dôležité povedať, že niekedy sa cítime osamelo vtedy, keď o, všade, kde prichádzame, tak musíme niečo hrať. Že, že tam prichádza ako keby k takému sklameniu, že idem do nejakého kontaktu s niekým a zároveň tá odpoveď tých mojich potreb nie je z tej druhej strany adekvátna. A že, že zrazu ako keby nemôžem byť sám sebou, nemôžem robiť to, čo by som chcel, ale vlastne som zahnaný niekde, kde vlastne sa necítim úplne príjemne a komfortne a mám pocit, že, nie som tam sám sebou. A vtedy si odnášam z toho stretnutia ten pocit, že vlastne k tomu stretnutiu, k tomu napojeniu ani nedošlo. Že, že to je ako keby taký ten medzipriestor, ktorý si odnášam zo stretnutia. A my tie stretnutia potrebujeme preto, aby, aby tie vzťahy, ktoré vytvárame, potrebujeme preto, aby sme mali, aby ten náš život mal nejakú chuť. Aby, aby, sme mali pocit, že že ten náš život sa niekde hýbe, že je naplnený, tými príjemnými pocitmi. A keď ten príjemný pocit nedochádza pri tom stretnutí, tak máme pocit uh, tej opačnej odpovede a to naše telo nám signalizuje, že mm, niečo tu nie je v poriadku. Maria, ja nie som síce mm. psychologička, mm. ale keď sa, sa po je COVID-19, pandémia koronavírusu, tak mi to tak evakovalo hlavne okrem teda samozrejme tých úmrtí. Aj tu osamelosť ľudia jednoducho boli zatvorení v karanténach, v izoláciách alebo celkovo nemohli stretávať svojich blízkych, jedine boli v takej tej menšej svojej rodinnej bubline. Neprišla potom covid -e práve taká druhá vlna osamelosti, že sme zostali zaseknutí v tom časopriestore? Áno, ja som ako prípravu na toto som si š pozerala všelijaké veci na internete a články a tam práve celkom zaujímavo hovorili o tom, že e ten pocit osamelosti naozaj narastol po covide, ale nie rovnako u všetkých skupín. A myslím si, že toto je presne oblasť, kde je ten covid najviac zasiahol mladých ľudí, kde e, zdravotne covid ohrozoval najviac starých, ale vlastne čím je človek starší, tým je viac ako keby navyknutejší na svoje emócie. Áno, má už za sebou zažité rôzne zvládanie emócií a vlastne vybavenejší e, sa, sa vysporiadať s ťažkými životnými situáciami a bohužiaľ v tom čase takého tínejdžerstva a dospievania. Hlavnou úlohou mladých ľudí je nájsť si miesto medzi tými svojimi, napojiť sa na tú svoju komunitu mimo svojej rodiny. Áno, to je, to je vyvinová úloha mladých ľudí, napojiť sa a teraz prišla pandémia, ktorá toto napojenie vlastne úplne razantne zastavila, rozsekla. Teraz mnohé rodiny boli, že, že tí rodičia sa báli, mali doma starých rodičov, tak ani to, čo by im teoreticky tie deti ako mohli robiť, tak ani to im nebolo dovolované. A myslím si, že ich to naozaj že zastihlo nepripravených a vlastne aj ten pocit odpojenia bol veľmi, veľmi silný pre nich. Oveľa silnejší ako pre nás ostatných, ktorí už sme mali pred 20 rokmi možno sa ponapájať a teraz sme si tie napojenia rôzne ošetrovali cez kadejaké virtuálne stretnutia. Môžem sa spýtať, že mm -hmm. ako to máš teraz napríklad s tými tvojimi klientami po covide a že ako oni rozprávajú o tej osamalosti? No. Či sa s tým stretávaš aj tie svoje praxi? Ja mám Dosť, mám viacero mladých ľudí, okolo 19 teraz majú, čiže cez pandémiu mali nejakých 17, presne táto skupina, ktorí boli možno trošku takí, neviem si teraz dobre spomenúť, na výraz taký hamblivejší možno pred pandémiou, alebo že nebolo to pre nich také ľahké nadvezovať kontakty. Pandémia zdanlivo prešla v pohode. Oni nevedia sa vrátiť do toho sveta, nevedie sa vrátiť do toho sveta každodenných kontaktov, aj by chceli, aj, aj to cítia, že to by bolo dobré, a aj im to spôsobuje veľké problémy. Takže, no, mám takýto náraz, toto som si všimla. Otázka je, ako to napraviť, a čím to je, že, že sa nevedia vrátiť do toho bežného života a zase úcelí tie zväzky v sociálnych štruktúrach. Ja si myslím, že, že taká jedna z ciest, čo sa snažíme ľuďom pomáhať aj pri iných problémoch emočných, je nebať sa toho. Áno, hmm. vlastne pozrieť sa na tieto problémy takže sa k tomu otočím tvárom a poviem si, áno, cítim sa osamelo alebo obávam sa tohto, pretože rozumiem tomu, áno, nehnevám sa za to na seba, nehovorím si, že to je preto, že som nemožný, neschopný a ja neviem čo. Toto sa udialo, prešli sme s takouto skúsenosťou, tak poďme s tým niečo robiť. Ono sa, veľa vecí sa dá natrenovať. Marek, osamelosť asi nechodí úplne sama, ale možno v ruka v ruke s nejakou úzkosťou, depresiou a podobne. Čo skôr riešiť? Čo odporúča psychológ najprv ten problém osamelosti ako také, alebo práve ten veľký duševný problém? Mne, alebo súbežne, neviem. Za mňa je to ako keby veľmi individuálna otázka, lebo každý, to, každý máme ako keby tú schopnosť ö, pracovať s tou témou inak, že, že niekto vie uchopiť ten koncept tej úzkosti a, a dokáže nájsť alebo pom zafunguje uh, ako keby poznať tie prvé nejaké kroky, ktorými viem uh, zmierniť túto, tento typ emócií a viem to uchopiť. A potom vlastne vďaka tomu dokážeme nasycovať aj tie iné potreby, ktoré máme. Napríklad tie potreby toho kontaktu, toho napojenia. A niekedy to nejde a začíname od, od toho napojenia, od tej osamelosti, tak toto máme my. Ak, ak máš nejaký nápad, že... že ako ja si myslím, že, že tam je krásne vidieť, aké sú to prepojené nádoby mm. a ako jedno s druhým súvisí. Tým, že evolučne sme nastavení na to, že máme byť v komunite, áno, náš mozog, ktorý sa vyvíjal proste 100 tisíce rokov, je nastavený tak, že sa cíti v poriadku, ak je napojený na, iné, na iných jednotlivcov. To znamená, že ak my cítime, že toto napojenie je prerušené, tak nám mozog nám vysiela signály, mm. choď hľadať to hoď hľadať, je to cítiť sa osamelo. choť hľadať a je to spojené s úzkosťou. To je, to je takto navzájom prepojené, pretože, pretože v ceste 100 tisíce rokov to oddelenie znamenalo veľké nebezpečenie. Čiže, čiže tá úzkosť a osamelosť idú ruka v ruke. No ale potom ešte samozrejme smútok alebo depresia, ktorá je zase len ďalším pokračovaním týchto emócií. A tam je ale krásne vidieť aj taký opačný efekt, že čo si, jak si Marek spomínal, že keď sa niekto necíti, má pocit, že sa musí pretvarovať, tak vlastne on sa pretvaruje a napája sa cez tú pretvarku na tých ľudí, tým pádom ale cíti, že, že vlastne není s nimi napojený na ozaj, čiže sa cíti osamelo a prečo sa pretváruje, lebo si myslí, že keby ho videli takého, aký je, tak by ho neprijali, ale tá pretvarka mu bráni tým ľuďom ho vidieť, aký je. Čiže to je takto začarovaný kruh a v podstate ja si myslím, že že každý terapeut individuálne nájde tú správnu cestu, ako začať rozmotávať ten začarovaný kruh. Neexistuje nejaký univerzálny kľúč, skôr kde je tá najlepšia skulinka, kde sa to dá otvoriť. Dá sa z tej osamelosti vyťažiť aj to dobré a pozitívne, ako byť vôbec sám sebe nejakým priateľom v čase osamelosti? Perfektná otázka, ako byť sám sebe priateľom, keď máme pocit, že to nevieme robiť s inými a na tých si to trénujeme. A pre, pre nás samých je ako keby, taká tá najväčšia výzva byť ok sami so sebou a naozaj sa mať rád vo všetkých oblastiach. A, a často máme na seba taký ako keby, tlak, že že musíme byť schopní všetko robiť na 100 A keď kým, kým nemáme pocit, že do niečoho pôjdeme na 100 tak sa toho bojíme a ako keby to nemalo pre nás hodnotu. A niekedy ľudia nevyskúšajú tých 80 70 a, Ale je neskutočne dôležité a naozaj to chce tú odvahu, pretože v nás to vyvoláva zároveň pocit neistoty. V nás to vyvoláva často aj tú úzkosť, aj, aj takú tú neistotu, diskomfort absolútny. A, a často potrebujeme ako keby e, vyskúšať tých 20 a vsadiť na tých 20 aj vo vzťahu k sebe, aj vo vzťahu k iným a, a uvedomovať si, že, že čo je vlastne to, čo týmto krokom, ktorý robím, chcem dosiahnuť. Že, že to, čo funguje, je mať pred sebou ten cieľ. Že, že, že to, čo napríklad ja chcem zažiť vo vzťahu k niekomu, keď sa idem napríklad s ním stretnúť, že, že čo by som rád ja jemu odovzdal. Nielen čo mu chcem odkomunikovať, povedať, ale aj že čo chcem vlastne zažiť, ako sa chcem pri tom cítiť. Dokážem mu to naformulovať a toto dokážem naformulovať vtedy, ak to dokážem sám ako keby mať v sebe. Keď to tam dokážem objaviť, pomenovať sám v sebe. A keď som schopný to pomenovať, tak to znamená, že mám nejakú s tým skúsenosť, že, že už som to niekde zažil, počul, vyskúšal. Už, to, už ako keby som to niekde v minulosti zažil. A možno práve tá minulá skúsenosť mi do tejto situácie, do ktorej práve vstupujem a vyvoláva o mne neistotu, môže byť užitočná. A to je ako keby to čo, to, čo je zároveň tá veľká výzva, že toto chce odvahu. Ako keby mať čas si uvedomiť, že čo ja očakávam od toho druhého a mať tú silu to pomenovať. A ako náhle tomu dám nejaké slovo, tak tomu prinesiem aj ten pocit. A stačí, ak mám tú odvahu ísť na 20% na to, aby som raz v tej skúsenosti, v tom skúšaní mohol ako keby posúvať tú hranicu na to, objavovať nové a nové očakávania od iných a aj od seba. Maria, my žijeme v dobe internetu, kedy si zapnem napríklad sociálnu sieť a viem sa tam spojiť s tisícmi ľuďmi, aj napriek tomu sa cítim sám. Je to práve tým, že žijeme v technologickej dobe? Mne sa zdá, že toto je ukážka toho, ako, že za to, že, sa, že komunikujem s tisícmi ľuďmi, neznamená, že som na nich napojená. Mm -hmm. A to napojenie práve ide e, cez iné kanály, ako sú len slova. No, my máme... E, náš mozog je usporiadaný tak, že vlastne veľa z toho, čo my prežívame a cítime, zabezpečuje taký autonómny nervový systém. Ano, niečo, čo nie je pod kontrolou nášho rácia, nášho logického myslenia, ale je to, je to časť nášho mozgu, ktorá sa vyvinula už v minulosti a zabezpečuje nám prežitie a uvádza nás do stavov taký, toho autonómneho systému, ktorý, ktoré urýchľujú potom to zvládanie tých situácií. A tie základné stavy sú také tri. Jeden je stav, ktorý vlastne by sme všetci chceli mať stále, to je stav takého napojenia, to je stav bezpečia, keď sme schopní komunikovať, keď sme schopní sa um, tvoriť, keď sme schopní premýšľať dobre. No a potom sú také ďalšie dva stavy autonómne v našom mozgu, nad ktorými my nemáme uh, nejakú veľkú vládu a to je stav takého, sa to povie oficiálne, že sympatického nabudenia, čiže to je také úzkosti, ktorá nás nutí k aktivite, niečo robiť, utekať, bojovať alebo proste niečo a potom je tretí stav, ktorý je taký, takého úplného vypnutia, to je taká reakcia nášho tela, keď, sa, keď je nebezpečenstvo až príliš veľké. A čo chcem ale povedať je, že táto celá teória, ktorá o tomto rozpráva, hovorí, že my to, ako ten náš organizmus medzi týmito stavmi sa prepína, súvisí s takým pojmom, že koregulácia. A koregulácia znamená, že aj vy máte autonómny systém, alebo ty máš, aj ty máš, a vaše autonómne systémy komunikujú s môjim autonómnym systémom. Nám tu systémy komunikujú, ani to nevieme, áno, a nikto to nepočuje vonku, ale my si vieme cez... Naše, naše tela vnímajú. Ja vnímam, či si ty uvoľnená, alebo či si napätá. A podľa toho aj moje telo bude uvoľnené alebo napäté. Mm -hmm. Ale toto sa cez sociálnu sieť nedá. Toto, toto vôbec neprejde. A, a my tam môžeme písať čokoľvek, môžeme byť... Ha, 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 hi, hi, a, a, môžeme byť a môžeme byť úplne hotoví mm -hmm. a, a vlastne my nedostaneme túto koreguláciu. Ale tá koregulácia je to, čo čo náš organizmus a náš nervový systém na čo je zvyknutý. Na to bol nastavený tie tisícky rokov. Takže teraz, že posledných 50 rokov alebo 30 rokov my začíname komunikovať bez toho, aby sme sa videli, bez toho, aby sme skutočne tušili, čo ten človek. Takže ja som preto aj cez pandémiu všetkým mojim klientom hovorila, prosím vás, zapínajte si video. Aspoň to video, aspoň cez tie mikro. Um, znaky v tvári, v mimike, v postoji, máme šancu na tú koreguláciu cez um, siete. Marek, existuje nejaké percento alebo pomer, koľko by sme mali času tráviť na sociálnych sieťach alebo na internete versus v tom reálnom svete? To? Žijeme stále v reálnom svete. Uh, to je samozrejme oveľa dôležitejšie, ako, ako žiť uh, na, na sociálnych sieťach alebo žiť na internete. A len k tomu, čo hovorila Majka, a pre, pripojím aj to na tú tvoju otázku. Uh, existujú také koncepty, ktoré hovoria o tom, že, že internet ako taký sám o sebe je instantný zrýchlovač pocitu pochopenia a blízkosti. Že ten disinhibičný efekt, ktorý vlastne vyvoláva tá technológia, že instantným spôsobom nasycuje, je to klamstvo, nasycuje Tvoje, ten tvoj vlastný pocit toho porozumenia. Lebo ten náš mozog naozaj nie je prispôsobený tej komunikácii, ako to Majka hovorila, že on vlastne nevie, čo s tým má urobiť. A tak napríklad slovo, ktoré napíšeš, alebo obrázok, ktorý zozdielaš, so tak ten mozog že rýchlejšie vyhodnotí a vyhodnotí ho cez tie vlastné potreby, cez tie vlastné túžby. Že ty viacej toho, čo vidíš, je o tebe, ako o tom, čo vlastne ti komunikuje ten druhý človek. A toto musíš byť schopná ako keby spracovávať, musíš byť schopná s tým pracovať. Na to, aby si vôbec mohol robiť nejakú, nejakú komunikáciu, ktorá nás vieže efektívna. No a ak máš priestor mimo sociálnej sieti, mimo ten instantný zrýchlovač pocitu pochopenia a blízkosti, takže ješ viac emočný život, viac reálny život, viac pravdivý život. Aj tá polievka, ktorá je instantná, je niekedy fajn. Niekedy ju potrebuješ, niekedy to je fajn. Presne tak. Ale samozrejme, že všetci uznáme, že tá polievočka slepačia, ktorú nám robí babička, alebo robila babička v detstve, takže vyvoláva nás nejaké, nejakú emociu, nejaký pocit. Nejak, je to oveľa lepšie, kvalitnejší produkt. A teda vyberaj si sáčkovú polievku a papaj sa, stále sáčkovú polievku, alebo papaj to, čo má tú skutočnú, naozaj reálnu chuť. To je taký obraz, tá metafora na to, že, že, koľko vlastne je, dôležité tráviť toho času. Niektorí ľudia naozaj nemajú možnosť mať tie sociálne kontakty a preto je samozrejme lepšie, ak sú vôbec v nejakom kontakte, Asi. ako, ako nebyť v žiadnom kontakte, pretože my ak nevytvárame vzťahy, tak, tak sa ako keby uzatvárajú aj tie naše emócie a tie naše vlastné predstavy o tých iných a deformujú sa a zároveň vyvolávajú to v nás oveľa viac toho pocitu úzkosti, ak to nie je vlastné rozhodnutie. Ak je to stále o tom, že my očakávame, že niekto príde a on nechodí, tak sme z toho sklamaní. Tak, sme, tak môžeme byť úzkostní. Môže sa potom vlastne tá naša úzkosť, tá, tá naša, môže sa to zmeniť na obranu a automaticky, keď niekto bude chcieť k nám prísť, tak už ho ani nepustíme, lebo vlastne to nepoznáme, čo to je, keď niekto naozaj chce mať s nami kontakt, keď niekto naozaj chce s nami papať skutočnú polievku a nielen sačku. Majka, ty si spomínala, že ten videokonferenčný rozhovor mhm. je samozrejme lepší než obyčajné písanie, sú to aj bežné hlasovky, lebo niekedy, keď niekto napíše obyčajnú vetu, dobre spravím to. To je mm -hmm. neutrálna poloha, ale ja to môžem prečítať aj ako dobre spravím to alebo dobre spravím to. Mm -hmm. Hej, že možno niekedy nastáva aj komunikačný šum, že s tým človekom si nevieme až tak naviazať to správne prepojenie. A myslíš, že to rieši hlasovka, hej? No minimálne z tej hlasovky cítiš, či som nahnevaná alebo ako áno, že v tej je. pohode. Áno, ja, ja si myslím, že čokoľvek, čo má nejaký osobný dotyk, áno, som práve premyšľala, že však pred 100 rokmi ľudia si písali listy, lenže mm -hmm. vlastne aj z toho listu sa dalo vidieť, či to píše v zmetku, či to píše rozrušený, či to... Nie? Ľudia, mm -hmm. ľudia vedeli čítať. No. Aj my teraz sa učíme čítať. Ano? Však učíme sa. My sme ľudia, ktorí stále sa prispôsobujú. Učíme sa čítať medzi riadkami, učíme sa čítať z toho, že či tam dali taký smajlik, alebo hen taký smajlik. Tam potom vznikajú veľké kultúrne problémy a rozdiely. Ja si myslím, že, že netreba pozerať na veci čierno-bielo. Áno, je lepšie, keď je osobný kontakt, ako keď je čisto online. Je lepšie, keď je video, ako keby nebolo video. Lepšie, ak je hlasovka, ako keby nebola. Áno, ale no, myslím si, že, že je dobré, aby sme si trošku túto hierarchiu v hlave usporiadali. Čím viac myslov, prepáčuť, skáčem do večer, čím viac myslov zapojíme, tým oveľa väčší zážitok máme z tej komunikácie. Čo však úplne maloleté deti, aj tie sa dokážu cítiť osamela ešte v materskej škôlke, prípadne na prvom stupni základných škôl? Určite. Uh -huh. Určite a to sú deti, ako som spomínala na začiatku, že keď máme zážitok, ktorý je nezdeliteľný, teraz si predstavte, predstav si, že, že vyrastáš v rodine, kde ťa otec mláti. A nemôžeš to povedať nikomu. Ja som mala takého klienta, ktorý povedal, že ja som večer, otec ma zbil tak, že mi stena dala druhu. A ja som prišiel ráno do školy. Ja som si myslel, že takto žijú všetci. Prišiel som ráno do školy a tam sa tie deti smieli. A oni sa normálne... A ja som si hovoril, jaký som ja sprostý. Že ja to nedokážem. Oni sa dokážu takto smiať, keď sa toto deje večer to je jaká osamelosť? To je veľká osamelosť. Nielen, že, nie len, že sa mu dialo zle, on to ešte celé zle vyhodnocoval, vlastne ho to úplne oddelovalo od zbytku jeho rovesníkov. Tým pádom on sa ani nepriznal pani učiteľka, lebo si myslel, že je to bežné? Áno. A ešte to slovo priznal sa, je, je ako keby, že aj v tých slovách No. tie slova majú že obrovskú moc, ako hovoríme, že keď chceme o to dieťaťa, aby to povedalo tomu dospelému... Nemôžeme povedať, priznaj sa, tak, hej? hej. Nemôžeme mm. povedať, že priznaj sa, lebo k čomu sa on má vlastne priznať. K trestnému hej, činu. Že, no, hej. Ale uh, to, čo som chcel ešte k tomu doplniť, bolo, že, že pri dieťoch je to obzvlášť veľmi citlivá vec, pretože že najmä, ak je to o komunikácii medzi dieťaťom a dospelým, tak, tak dieťa ako také, príjma proste ten svet tak, ako mu ho dospelý ponúka a najdôležitejšie je pri ňom nie slova, nie zážitky, ale pocity, ktoré má v tej komunikácii. Ten zážitok, ktorý to dieťa... Uh, to, ako sa cíti to dieťa pri kontakte s, e, s kamarátmi, s rodinnými e, známymi, alebo keď idete niekde na výlet, že ako sa tam cíti, že zrazu sa zmení tá atmosféra, že aj tie rodičia sú, sú otvorenejší, príjemnejší, milší, lebo proste vyšli z tej svojej bubliny, z tých svojich ako keby ťažkostí a pre tie deti je neuveriteľne dôležitý ten zážitok toho pocitu, Bezpečie, a to dieťa všetko vníma to optikou, že je to, to pre mňa ohrozujúce, alebo je to pre mňa je to pre mňa užitočné. Viem to nejakým spôsobom, ono to nevie úplne uchopiť, ale pre pre jeho ďalší vývoj je nesmierne dôležité to, ako sa vtedy v tom detstve cíti a keď cíti, že niečo nie je v poriadku, to dieťa to často nevie pomenovať, preto som aj zareagoval na to, že priznať sa je pre neho niečo, čo on nevie vlastne uchopiť, že čo je to, čo ti má povedať, akými slovami ti to má pomenovať tak, aby ty ako dospelý zase v nejakom akože, behu života si bol schopný to presne načítať. Preto je nesmierne dôležité s deťmi len tak byť a pýtať sa, vytvárať ako keby ten, ten priestor na to, aby to dieťa tým svojim jazykom, tým svojim výrazovým prostriedkom nám mohlo veľa hovoriť o tom, ako sa má... Vie a potom, to aj nakresliť? Vie to nakresliť, vie to, vie to často preniesť do, do detskej hry, vie to podľa toho, v akom je veku, má stále viac a viac tých výrazových prostriedkov, ako spracuje tie vlastné pocity tej neistoty. A zároveň ona aj skúša tie termíny, že, to, čo počuje, tak sa skúša nejako aplikovať do tej svoje, toho svojho vlastného poznania. Často to preto domotá, často to preto priniesie domov veci, ktoré počuje, lebo videlo, že tamto to prinieslo veľa tých emócií a že doma, keď to prinesie do toho svojho priestoru, kde, to, kde sa cítim bezpečí, čo to spraví, testuje, lebo poznáva. Mária, samozrejme niektorí ľudia žijú vo svojej bubline osamelosti, ale to len preto, že majú sociálnu úzkosť, prípadne fóbiu a boja sa vôbec vstúpiť do miestnosti plnej ľudí. Čo s tým, ako dokážu riešiť tento problém? Ja sa snažím ľuďom vysvetľovať, že, že tieto, toto už je taká normálna diagnóza ako e, sociálna úzkosť, ale aj iné tieto e, psychiatrické diagnózy. nemôžeme si ich predstaviť ako chrípku. Áno, mm -hmm. že ten človek bol úplne v pohode, v pohode a zrazu to na neho došlo a už teraz má sociálnu fóbiu. Takže, a o e, mať nebude. <laughs> anó, alebo keď dostane nejaké dobré lieky a teraz, že už to bude všetko zase perfektné. E, podstate my ako psychológovia sa snažíme, aspoň teda ak mňa učili, tak bolo, že, že nedávajte ľuďom diagnózy, ale dávajte im že, také, čo sa volá, že formulácia. Tá formulácia je práve také individuálny uh, príbeh, kde sa snažíme tomu človeku vysvetliť, že z čoho vlastne on vychádzal, čo sa udialo, čo začalo, spôsobilo to, že momentálne má tento typ problému, ktorý má, čo z toho, čo robí, ten problém zhoršuje a čo ho zase zlepšuje. A z toho potom nám môže výjsť, že, že ako mu môžeme pomôcť. Ale to vyslovene závisí individuálne od tohto jeho príbehu. Čiže tak všeobecne povedať, sociálna úzkosť, začnite ľudí posielať do sveta, nech čím viac to robia a nech, sa nech im to pôjde. No ale oni majú na to dôvod a ten dôvod častokrát je ako v ich hlavách veľmi platný. Ano? Čiže my musíme najprv na to dojsť, musíme sa začať rozprávať, musíme, musíme pomôcť tomu človeku pripustiť, že možno tie obavy, lebo to je obava nejaká, že možno tie obavy úplne nie sú opodstatnené a v podstate byť takými sprievodcami, ktoré mu pomáhajú sa na tie nepríjemné pocity tak akoby otúžovať. Áno, vyskúšať ako keď sa otúžujeme na studenú vodu, tak vyskúšame nejaké ľahšie situácie a potom postupne ťažšie a ťažšie. Mal som takého klienta z sociálno ktorý bol z rodiny alkoholikov. Áno, tiež ako dieťa zažíval veľkú osamelosť, pretože sa museli stiahovať, mali ja neviem, boli v exekúcii a no to sú skúsenosti, ktoré nebudete zdieľať so svojimi rovesníkmi a tak v ňom stále ostalo, že on je teda nejaký taký iný, vadný, mal by sa pozerať ako vyhovieť všetkým okolo seba a z tohto výslednícov tohto bolo, že povedal, no keď sa kolegovia rozprávajú, ja k ním ani nejdem, no lebo ešte by som povedal niečo zle, ja si potom 5 minút chystám, čo budem hovoriť a potom to nevíde. Takže postupne sme pracovali na všetkom tomto, na jeho porozumení toho, odkiaľ to vyšlo, na jeho porozumení tomu, že vlastne to, že sa mu toto udialo v detstve, neznamená, že on je nejaký vadný človek, že to sú zručnosti, ktoré nemal kde sa naučiť. A nakoniec to skončilo, takže sa prihlásil do kurzu herectva a chodil do toho kurzu pol roka a potom povedal, myslím, že už som si zobral, čo som potreboval, končím. Čiže aj to bolo možno jeho forma nejakej psychoterapie, aj to Áno, Áno, to bola normálna súčasť toho procesu, ktorým sme spolu prechádzali. Ale bolo by úplne nezmyselné, aby na začiatku, keď prišiel, mu niekto povedal, no, tuto sa prihlásiš do kurzu herectva. A, môžeš... a začním, môžem, aj my kareniny hneď v tejto chvíli. Mare, každopádne, vy máte aj určité štatistiky. Trpia tou osamelosťou skôr starší ľudia, alebo tí úplne malí? Alebo je tam nejaký stred? Ste samozrejme ako Ipečko zamerané najmä na mladých ľudí, ale pomáhate komukoľvek. Je to tak, v tých našich štatistikách to vychádza s tou osamolosťou tak, že najmä je to presne tá téma mladých ľudí, ktorí za nami prichádzajú. Najmä hovoria o tom, že nemajú momenty, alebo, je ich, dobre, to už ako keby interpretujem ako psycholog, že nemajú momenty, kedy sú sami sebou. Kedy naozaj nemusia nič hrať, keď nemusia... Totiž to oni majú stále pocit, že niekoho sklamú. Že nech urobia čokoľvek, niekoho sklamú. Čo to vytvára, že extrémny tlak, extrémnu úzkosť a rozbieha, rozbiehajú sa kvôli tomu alebo následkom toho ďalšie, ako keby tie životné ťažkosti alebo aj, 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 ochorenia, lebo ten mozog proste on, on chce byť zdravý. On proste my, ten náš mozog chce chce byť produktívny, chce byť sám sebou, No a keď nemáme tie možnosti a príležitosti na to byť sami sebou a potom vlastne prichádzajú do toho tie vlastné pochybnosti, že, či som dostatočný, čo robím zle. Že to je na tom ako keby tá pásca. A potom tá druhá skupina, ktorí, ľudí, ktorí hovoria o, o, samelosti, tak paradoxne z tých našich štatistik vychádza, že sú to ľudia v strednom veku, väčšinou teda rodičia, ktorí hovoria o tom, že že ne, nenaplňajú zase, to nenaplňajú tie očakávania tých svojich vlastných detí. Samozrejme, že to súvisí aj s tou situáciou, v ktorej sa ocitajú. A potom je to aj o, tej, o tom pocite, že nemajú okolo seba ľudí, ktorí napríklad oceňujú ich doterajšiu snahu. Mm -hmm. o, že majú pocit, že, že niekde uviazli v tom medzipriestore a, a hľadajú, že kedy to obdobie konečne prejde a znova príde nejaké, nejaký pocit naplnenia, nejaký pocit zmyslu. A kedy zase budú mať pocit, že sú v niečom, v niečom užitočný a že niekto ich bude brať takých, akí sú. Majka, očakávaš ako psychologička, že ľudia budú v budúcnosti ešte viac uzavretí a práve osamelí, hm. alebo ten trend sa bude postupne zlepšovať? Má ja keď... to vôbec nejakú gradáciu? Alebo to tak stagnuje, takže celý život sa máme zle. <laughs> ja keď vidím ten boom psychológie, čo e, nastal, ja som prišla na Slovensko pred 8 rokmi. A odvtedy množstvo psychologických podcastov, článkov, vyjadrení, rastie, mám pocit geometrickým tvarom, ja absolútne nestíham všetko sledovať a klienti mi len dávajú odkazy, keď ja ani to nestíham všetko sledovať, ale ja, ja verím tomu, že práve toto môže pomôcť ľuďom trošku tak zvedomiť si to, čo sa deje a že to je reakciou na to a, že, a verím tomu, že No, tak ako je teraz taký je revival ja neviem, komunitných záhrad, ano. však pred 30-40 rokmi sa zdalo, že polotovary zaplavia svet a teraz už nám je jasné, že nezaplavia. Ano. A, a ja verím tomu, že tá taká zdravá túžba po takom zdravom živote, a to je zdravý život, ano, v tom napojení eh, prevladne a vidím tie trendy aj v zahraničí, aj u nás ku osobným stretnutiam, ku rozprávaniu sa, ku otvoreniu, ako prijaťu. Ináč my sa stiažujeme, však jasné, je stále strašne veľa skupín ľudí, ktorí sa necítia prijatí, ale aspoň už o tom vieme, o tom hovoríme a vlastne každý jeden človek ako keby individuálne má možnosť si zvedomiť, že naozaj som príjmajúci k tejto skupine alebo k tamtej, lebo to je to prijatie, o čom hovoríš, áno, tí rodičia, ktorí sa cítia. Ja tiež prichádzam do styku s rodičmi, ktorí majú adoptované deti alebo deti z poruchami, s mentálnymi problémami. To sú tak osamelí rodičia, alebo celé okolie im hovorí niečo, robíte zle, to keby, ste, keby u nás bolo to dieťa, ináč ho budeme vychovať. No, oni si myslia, že úplne všetko pokašľali. Marek, a tento problém osamelosti je najmä paradoxne vo veľkých mestách ako Bratislava, Košice, Banska, Bystrica a podobne alebo naozaj na tých lázoch, kde majú suseda až o 5 km? Veľmi sa teším, že máš takú dôveru k našej štatistikám. <laughs> Vydávate ich? Ešte skôr je to o tej, o tej našej skúsenosti. Nie, toto ne, nemám, nemám to ako štatistický údaj. Mm -hmm. o, je pravda, že nás kontaktujú úplne rovnako ľudia z miest ako z obcí alebo z vidieka. A, a ja teda nemám pocit, že to ako keby súvisí s týmto. Že, že, že na tej že dokonca si nedokážem z toho, z tej skúsenosti alebo z tých čísel, z tých dát ani povedať, že ľudia na vidieku majú lepší život ako tí ľudia v meste, ale aj neopačne. A, a že to sa netýka toho, že kde žiješ a ako žiješ, ale s kým žiješ a aké, aké máš... Ako, ako, to máš vlastne ako kby aj dané, že, že v akej komunite vyrastáš, ako, ako otvorená je tá komunita, ako sa tam príjma akákoľvek inakosť, a nielen inakosť, nejaká, nejaká sexuálna inakosť, nejaká preferencia alebo podobne, alebo nejaká inakosť, ktorú je vidno, ale je tá inakosť v tom, že že ako si naozaj dokážeme vychutnať to, že sme jeden pre druhého obohatením a že to je hrozne zaujímavé, akože rozprávať sa s človekom, ktorý má iný postoj a iný názor a, a, a ďaká tomu vlastne stále rásť. A že čím viac sme, sme otvorení a čím viac máme toho zážitku, že toho druhého naozaj reálne zaujímame, zaujíma naš postoj, naša skúsenosť, náš názor, tak o to viac toho prietia, toho pocitu toho vlastného napojenia prežívame a máme. Ja by som k tomu dodala, že jedna z metód, ako pomôcť ľuďom sa cítiť lepšie, že, že to záleží teda od toho celého okolia, ale aj od nášho vnútorného prežívania a na toto existujú teraz, je dosť populárne mindfulness. Mindfulness je tréning našej pozornosti na zavnímanie toho, čo sa deje práve tu a teraz. Ale vlastne tá, v takom širšom zmysle je to tréning našej pozornosti na to prepojenie, na to, ako sme prepojení navzájom so svetom. Ja som, jak som vás čakala, tak tam boli také krásne ružičky. A som si hovorila, že, že jaká radosť, že sú tam tie ružičky. A keď ja dokážem prijať tú radosť od tých ružičiek, tak myslím si, že, že cítim sa napojená aj môžem byť napojený, áno, aj ja môžem a, mám pocit, že, že, ľudia, ktorí dokážu žiť nejako v lepšej blízkosti s prírodou, tak potom nemusia prežívať také pocity osamelosti, lebo nie sú tak úplne odkázaní na komunikáciu s ľuďmi, na to, aby sa necítili osamelí. Čiže ak, ak, tie príležitosti, ktoré mám okolo seba, to, čo mám okolo seba, ak dokážem hm. z toho ako keby ťažiť, alebo hm. si to vôbec uvedomovať, tak, že uvedomovať si, no. tak, tak to mi ako keby prináša ten pocit toho kontaktu a zároveň mi to dáva možnosť zažívať tie emócie, o ktorých tu hovoríme, Aha. ktoré, ktoré vlastne nás robia neosamelými. Poďme si to teda zhrnúť, keby ste mali v tejto chvíli príležitosť, ktorú vám ponúkam, vyjadriť slova možno nejakej podpory tým mladým ľuďom alebo aj vo všeobecnosti ľuďom, ktorí naozaj cítia tú osamelosť, aké sú kroky na to, aby to prekonali a možno čo s tým robiť a čo ich privedie do toho zase optimálneho, normálneho, dobrého života. Aby sa necítili sami. Ja by som asi im chcela povedať, aby sa nevzdávali, aby, že osamelosti, pocit, ktorý práve teraz prežívajú, chce ich upozorniť na to, že nie sú napojení na okolie tak, ako by si prijali a je to v poriadku. Tieto emócie nás upozorňujú a vedú nás k tomu, aby sme hľadali, tak ich chcem povzbudiť, aby, aby, sa nevzdávali, hľadali, hľadali ľudí, ktorí budú ich vedieť prijať a možno sa im to nedarí s rodičmi, tak nech hľadajú ďalej. A chcela by som hlavne ale nám, ostatným ľuďom, ktorí sa možno necítime, práve osamelo, povedať, že všímajme si. Všímajme si okolo seba ľudí, ktorým je smutno alebo ktorí sa cítia nejak inak. Buďme citliví a skúsme sa napojiť na nich, pretože všetky štatistiky všetko ukazuje, že napríklad pri deťoch, ano, že, jeden dospelý, pri ktorom sa cítia bezpečne a dôverne, môže mať vplyv, úplne radikálny vplyv na zbytok jeho života. Marek. Rozmyšľam, čo teraz iba dodám. Ja som chcel hneď pri tom, ako zaznela tá otázka, povedať, že im ďakujem. Že, že majú tú odvahu a trošku tak drzosť, lebo to naozaj je ako keby ta, ten obrovský prejav tej ich túžby po tých hodnotách, že, že potom mať to inak a že vďaka tomu obohacujú na všetkých ostatných a že je nesmierne dôležité a fakt si vážim to, že to sú schopní robiť. Že sú schopní povedať, že je toto a toto je pre mňa ťažké, lebo viem a fakt to zažívam aj so svojimi klientami, že to nie je samozrejme a že to chce naozaj veľmi veľa odvahy. Aj to hľadať pomoc a to hľadať niekoho, s kým znova a znova to vyskúšam. Že to je proste, to je hrozné náročné niekedy. A, a, keď to niekto robí a skúša a hovorí o tom, tak je na dobrej ceste a som veľmi za to rád. A, a, fakt, mňa to veľa učí, že, veľa, ja som rád, keď ľudia dokážu rozprávať o takto hlbokých veciach, že sa cítim osamelo, lebo to znamená, že máme medzi sebou dôveru, že máme medzi sebou ten pocit bezpečia. A že keď sme schopní toto vnímať, že ten druhý mi toto hovorí, keď sme schopní si to na chvíľku, ako keby uvedomiť, že aha, toto je tá téma, toto je tá výzva, tak to môže vlastne pomôcť nám všetkým a budovať celú tú spoločnosť. Téma osamelosť bola témou ďalšieho podcastu Na nervy, ktorú organizuje IPčko v spolupráci s televíziou Joj. Moje meno je Nikola Richterová. Budem vás týmto podcastom sprevádzať aj naďalej. Určite sa tešte na ďalšie naše témy, ktoré budeme analyzovať. No a samozrejme, pomoc existuje, ak aj vy trpíte rôznymi duševnými problémami. Kontaktujte napríklad kontaktnú krízovú linku IPčka na čísle 0800 500 333. K dispozícii je aj čet či e-mail. Od nás je to v tejto chvíli všetko. Ďakujeme za pozornosť a niekedy zase dovidenia a do počutia